Čau, ja som Homer, toto je Dom, ty sleduješ News from the Streets a nezabudni, že na našom Instagrame stále prebieha súťaž, kde môžete vyhrať jízička Blue Tint zadarmo, úplne len za to, že tu máte odber, ktorý určite máte, lebo keď ho nemáte, tak ho tam hneď dajte! Nezabudnite kupovať merch. A zajtra, release Homerovky. Jeboj! Babe predstavil svoju Spring Summer 2018 kolekciu, kde okrem klasických kúskov môžeme vidieť aj nové pieces. Máme tady timelapse z letu Falcon 9 od SpaceX. Jo, byla táto mrtka, co letela do kondomu na obloze. Ak by ste sa s niekým chceli kamarátiť a nebyť antisociálny, tak by to bolo dobré s Tinker Hatfieldom, lebo všetci jeho friends and family dostali na Vianoce Jordan 11 v colorway Santa, ešte s jeho osobným podpisom. Shit. Je sice už po Vánocích, ale adventní videa od Love pokračují, tentokrát Julian Smalls nám ukáže Flashdance. I'm here to move. Migos a NBA posielajú backstage video z natáčania klipu Stir Fry, ktorý bude k All-Star Game 2018. Lonzo Ball měl svůj herecký debut v seriálu na Netflixu. Lonzo Ball of the Los Angeles Lakers. Heath Hale, the Bay Area Podiatry Association. Oh my God. Nejaký vandál zničil flagship store Filipa Plaina v Paríži, ten ale není nasraný a skôr sa mu to ľúbi. Lili Ari si chce zahrať vybíjenou proti Joe Budnovi, hledá sa lidi do týmu a chce tam prý Migos. Keď na Tesla zadáte hlasový príkaz ho ho ho, ukáže sa vám zaujímavý easter egg. Ho ho ho. Pro rok 2018 si pro nás studio Illumination připravilo nového animovaného Grinche. A Tesla predstavuje aj powerbanku pre mobilné telefóny. It's interesting that inside the box, this Tesla charger comes with very specific instruction to not disassemble or repair it. So I think it's time to disassemble and repair it. Jdeme žrát šlo recenzovat sírovou sezónu v McDonaldu, no každý normální už se Swiss Kingu přežral. Tak a pojďme se na něj podívat trošičku blíž. Máme tady dost zajímavou bůlku, posypanou sýrem a sleninou. Za ten sýr chválím, za tu sleninu moc ne. Lil Pump je tu s novým trackom, volal se designer a produkoval ho Zaytoven. Hey, I got fast cars, bad bitches and it's on the clothes. Couple thousand on my wrist and my neck is on froze. Spanish bitches butt naked and they twerking on the stove. Too much racks in my pocket and my wallet can't fold. Osteva nová relace se jmenuje Varenica a prvním hostem byl Fučo Mariňák. Kdo ťa odblokuje? Taký to nečas. Budem mať sklamacie Vianoce, nerobil som to nikdy v živote. Ani ja. Ale to nevadí. A znamená, že dneska budeme mať premiéru, hej? Tenkrát poprvé. OK, tak ja si myslím, že poďme na to. Posledný Adelov rozhovor pre Refreshery s Egom. Mali by sme asi prebrať, ak on je Andrew. Ty si spomínal v rozhovore s Osťom, že on bude ten, rád, ktorý bude mať finálne slovo. Bolo to tak, on dostal album na konci na vypočutie a schválenie, alebo Rytmus? Paťo, áno, áno, ježišmarie to. U Saifi také hodne vysvetoval napríklad o konceptu celého alba. Robím to, čo chcem. Ako vznikala tá pesnička? Vieš jak? Tak, že pôvodne, už ju mám dosť dlho, ako ten album už pripravujem dlho. A Martin Ak vydal track Aisha na kanáli Karlo je to meno. Nemyslím, že zostane ďalší deň, žijem pre moment, pre teraz. A nehovor, že by si to nechcel tiež, žiariť na svet ako Vegas. Chcem všetko, čo udrží regál, Delante, Fuego, Lokova, Mokva, do Temera, prechádzam okolo šteka, každá fena. Človek, ktorý disoval samotného Osťa v tracku, ano, je to PAT, ale Osťo vysvetľuje, že je to minulosť. Práve v tejto chvíli určite vybuchli komentáre na YouTube, že prečo robíme my dvaja spolu rozhovor, ale ja si myslím, že nejaká výmena názorov alebo nejaký disík nikdy neznamenajú to, že niekedy v budúcnosti ľudia nemôžu spolupracovať naďalej, ne? A jeho kolegovia Pater a Mega M sa spájajú na skladbe Potenciál. Ja zjavím sa ako fantom, potom zase zmiznem jak bič. My ľudia tu keď sa o mne bavia, ohovárajú ma jak bič. Zatiaľ chystám si moje plány, oh my god, za rok budem in. Thank you.
odběr, like, sdílej, díky moc za slídnutí, objednávej merch na merch@demek.cz, zapoj se do soutěže o Easy, Easy za odběr do konce roku, díky moc, cením, sleduju, díky. A napište mi prosím do komentáře, že je to cringe zase nebo něco takového.